prečo si mi nepovedal, že chcú vydierať Haščáka? Môjho kamaráta. Človeka, ktorému do piči sme pomáhali x-krát. Veď aj ty si, bol si s ním na mojich narodinách. Prečo si sa proti tomuto človeku obrátil? Čo ti urobil ten človek? Čo ti urobil? Jak si mohol do piči do takéhoto niečoho ísť? Pre peniaze? Ty? Ja to nechápem. Keby to bolo tak, že sa chceš pomstiť tomu Ficovi, tak to ešte chápem. Ale pre peniaze? Ale veď peniaze máš u mňa uložené. Všetky do piči, ktoré za všetky kauzy, kde som ja niečo dostal, sú u mňa. A tam máš takisto svoj diel. A vždy, keď si prišiel a povedal, nikdy si sa nepýtal, koľko to je, nikdy si nechcel vyúčtovanie. Povedal si, že teba to nezaujíma, že mi veríš. Až teraz Slávu za to zaplatil, za tú gorinu. Daj, tie peniaze sú do piči u mňa. Dobre. Ty si sa nikdy nepýtal, ty si povedal, drž moje peniaze, keď budem potrebať, vždy si zoberiem. Bolo tak? No. Áno. Slávu za gorinu zaplatil. Keď som to dal tomu Slávovi, tak som to mal ísť zobrať od teba a za to do piče. Lebo ma ani nenapadlo, že takéto niečo ty urobíš. Ja som na to fakt zabudol. A keď mi to Slavo povedal, tak vieš, čo som urobil prvé? Šiel som tebe do piči a zobral som si to. Lenže je z toho narobených ďalších x kopí. Ty ty tupý chuj, ako ty môžeš vedieť, že není. Tak mi to vysvetli, že tak mi už povedz tú pravdu. Tak ja neviem, povedz to, kto robil tie nahrávky z toho, ja nie. Lebo Oskar tvrdí, že ty si to dával robiť nejakým siskarom. Že ty robili tie vzorky a poslali to Haščákovi, len vzorky. Chcem vedieť jednu vec a musím byť o tom absolútne presvedčený. A len keď budeš hovoriť pravdu, a len potom do piče ti zachránim riť, tebe, ale nie Oskarovi a nie Košovi. Ich nemám padnú, nech ich zahrním. Ale tebe zachránim riť a tvojemu synovi zachránim. Takže teraz mi povedz pravdu. Prečo ste išli vydierať toho Haščáka? Čo si za tým, čo si od toho očakával? Čo si od toho chcel? Piče vieš, že to je môj kamarát. Vieš, že to je človek, ktorý okrem iného pomáhal do piči a kupoval poslancov, keď si sa mal stať generálny prokurátor. Bohužiaľ nám jeden chýbal, ale aj on bol ten, ktorý na to zložil peniaze a dal tam za teba 1 000 000 eur. Presne tak isto, ako som 1 000 000 eur za to dal ja. Že tam chýbal jeden hlas do piči, za to ja nemôžem, lebo to ty si vybavoval SDKU a v SDKU nedali ani jeden hlas.